Pridané mená inackým hovoríme aj kiathodelava. V rómčine rozlišujeme tri základné skupiny pridavných mien. Bez koncovky, s koncovkou a prevzaté pridavné mená. Do prvej skupiny teda radíme pridavné mená bez koncovky. To znamená, že vzor šukár platí pre oba rody. Hinman šukár khen. Mám peknú sestru. Mebešal andro šukár khen. Bývam v peknom dome. Patria sem slova ako napríklad choľamen, zlostný, cikneder, menší, buchleder, širší, marchomen, zmrznutý. Môžeme si ich použiť vo vetách. Miro čano hino cikneder, môj syn je menší. Avel, avrel, bud, marchomen. Prichádza zvonku veľmi zmrznutý. Miro pral hino choľamen, môj brat je nahnevaný. Druhú skupinu tvoria pridavné mená s koncovkou. Pre mužský rod O a pre ženský rod I. Vzor Baro, Bari. Hinles Barobacht. Má veľké šťastie. Davalake Bari ruža. Dám jej veľkú ružu. Sem patria napríklad slova ako buchlo, široký, táto, teplý, šilalo, studený, nasvalo, chorý, kerado, horúci. Prevzaté prídavné mená sa zoskupujú pod vzorom šarno, čiže žltý, žltá. Sem patria prevzaté prídavné mená ako napríklad belavo, čiže modrý, cudzo, cudzí, dopravno, čiže dopravný, školakero, školský. Môžeme si ich použiť vo vetách. Hinman belavo gat. Mám modrú košelu. Oda hino pedal mande cudzo manuš. To je pre mňa cudzí človek. Cinava mange šarko dudu. Kúpim si žltý melón. Oprav mande uľavel dopravnom aeroplános. Nado mnou letí dopravné lietadlo. Stupňovanie prídavných mien pozostáva z troch stupňov. K tomu druhému stupňu sa pridáva koncovka eder, napríklad šukár, šukareder, pekný, krajší, baro, bareder, veľký, väčší. Tretí stupeň sa tvorí predponou jek, ktorá sa pridá k druhému stupňu. Šukár, šukareder, jek šukareder, pekný, krajší, najkrajší. Baro, bareder, jek bareder. Veľký, väčší, najväčší. Nestupňujú sa iba prídavné mená odvodené od nejakého materiálu, napríklad trastuno, železný, kaštuno, drevený, rupuno, strieborný, somnakuno, zlatý. V rómčine existuje aj nepravidelné stupňovanie, a to v prídavných menách dobrý a zlý. Tvoria sa následovne lačho, feder, jekfeder. Dobrý, lepší, najlepší. Nalačo, goreder, jekgoreder. Nedobrý, alebo zlý, horší, najhorší. Zámena predstavujú v rómskom jazyku bohatú lexikálnu štruktúru. Delia sa na osobné zámena, ktoré sú nasledovné. Me, ja, tu, ty. Jov, joj, on, ona, amen, my, tumen, vy, jon, oni. Medzi ďalšie zámena patria ukazovacie. Môžeme si ich niekoľko vymenovať. Ada znamená ten, tento. Adi znamená tá, táto. Oda, tamten. Odi, tamtá. Oka, tamten z väčšej vzdialenosti. Oky, tamtá z väčšej vzdialenosti. Ala znamená týto, ola znamená tamtý. Môžeme si ich ukázať po vetách. Adi čhaj, hini miri čhaj. Toto dievča je moja dcéra. Oda čhavo, džal Andre škola. Tamten chlapec ide do školy.
Oki rakli bešel pašmalde. Tamto dievča nerónske býva pri nás. Ďalšiu skupinu tvoria opytovacie zámená. Tvoria dôležitú súčasť lexiky a sú dôležitou zložkou pádových otázok. Medzi najfrekventovanejšie patria napríklad ko, čiže kto, so, čiže čo, keci, znamená koľko, kaj, znamená kde alebo kam, soske, znamená prečo, kaske, komu, soske, čomu, soste, na čo, sar, ako. Môžeme si ich uviesť v niekoľkých výrazoch. Sartu dvičines, ako sa voláš? Keď si orí, koľko je hodín? Kaj sal, kde si? Kaj džas, kam ideš? Soske odoj džas, prečo tam ideš? Soda, čo je to? Keď si tu v Hinčave, koľko máš detí? Neurčité zámená tvoria veľmi frekventovanú skupinu zámen. Patria medzi ne napríklad vareko, niekto, vareso, niečo, varesavo, nejaký, chocko, hocikto, chocso, hocičo, chocavo, hociaký, sako, každý. Môžeme si ich použiť v niektorých výrazoch. Vareko adaj avel. Niekto tu ide. Demange vareso. Daj mi niečo. Sako džal Andre škola. Každý ide do školy. Varesati romni mandikhel. Nejaká žena ma vidí. Záporové zamená tvoria ďalšiu skupinu. Patria medzi nich. Niko, nikto. Nič, nič. Nisavo znamená nijaký. Nisavi znamená nijaká. Nikhaj znamená nikde a nisar znamená nijako. Použijeme si ich vo vetách. Niko na nekhere. Nikto nie je doma. Nisavo manuš na džanel savoro. Žiadny človek nevie všetko. Nakamal tutar nič. Nechcem od teba nič. Nisar bez ada nadel tekerel. Nijako sa to nedá urobiť. A daj je ni milý čaj. Tu je moja dcéra. Mesom baro čavo. Som veľký chlapec. Vareko džalke amende. Niekto ide k nám. Ola Roma bešen paš amende. Tamtí Romovia bývajú pri nás. Chavas by choc so. Zjedol by som hocičo.